Matias, zatiaľ čo si viažeš šnúrky, tak nám povedz, že ako sa ti páči na tehelnom poli. Mne sa páčil hlavne ten futbal, čo sme hrali proti dospelým. Na šťastke s offsideom sme vyhrali. Mne sa páčil ten futbal deti proti dospelým a zatiaľ som ostatné aktivity neskúšal, takže ich pôjdem skúsiť. Už si niekedy stanoval, už si niekedy spal v stane, alebo teraz prvýkrát budeš? Už som niekedy spal v stane. Túto noc sa mi to bude páčiť a dúfam, že... Že táto nebude chrápať. Nebude? Dúfam, že nie. Vaneska, tak povedz nám, že ako sa ti páči, usmiata si, takže asi všetko dobre. Áno. A už si niekedy spala v stane? Áno, lebo som rybárka a spávam občas na dvore v stane. Tak ty si zvyknutá, to nebude žiadny problém dneska. Áno. Veľmi dobre. Super. Čo sa vám najviac páči? Minifutbal. Okay. Asi tiež ten futbal s rodičmi, keď sme hrali. A jak to prebiehalo s tými rodičmi, povedz nám. No, vyhrali sme 4-3. Tlačenica tam bola, jak neviem, nevedel som zobrať ani loptu, ani som nevedel, kde je tá lopta. A už si chalani niekedy stanovali? Nie. Nie. A nebude tatko chrápať? Neviem, dúfam, že nie. Dúfam. Tak zatiaľ je tu všetko parádne, som milo prekvapený, ako je to tu pripravené a nevidím tu zatiaľ žiadnu chybu a som rád, že som tu. Ty si trošku avizoval, že sa obávaš tej noci, že budeš mať premiérovú vlastne noc v stane, tak ako si na to pripravený. Tak, je pravda, že som ešte nikdy v stane nespal a teším sa na to, keď to prežijem, budem rád a určite vás v našom podcaste pochválim. Som rád, že klub robí takéto veci a dúfam, že aj do budúcnosti sa bude pokračovať v tomto. Maťko, čo hovoríš ty? Výborne. Čo sa ti najviac páčilo? Futbal. Vyhrali sme. Áno. Paráda. Ako nádherná akcia, dúfam, že budúci rok sa zopakne ešte podľa mňa aj s viacerými ľuďmi, ale nemám čo povedať, ako kvôli tomu sa aj tie permanentky oplatí kúpiť ináč. V stanovaní máte nejaké skúsenosti alebo premiéru budete mať? No, tuto mladý pán bude mať premiéru, ja som chodil na pár festivalov a tak, takže v pohode, ale mladý pán premiéru, teší sa, mama doma je smutná, že nemohla dojsť s nami, ale nejako to chlapi zvládneme. Maťko, a máš nejakého plišáka, alebo jak to zvládneš prvýkrát? Dina.